Sadni si a pripoj sa je výzva, do ktorej sa zapojilo mesto Michalovce, ktorého nadácia pre rozvoj miest a obcí podporila sumou 2000 eur na inštaláciu inteligentnej lavičky. S kolegyňou sme sa zúčastnili aj z toho takého poznávacieho pobytu. Videli sme, ako to vyzerá povedzme v Kodani, ako to vyzerá v Malme, ale aj vieme, že iné európske mesta na to nabiehajú. No a samozrejme v rámci toho sa usilujeme priniesť aj do Michaloviec niektoré z poznatkov vďaka aktivite nášho odboru informatizácia grantov a na základe výzvy, ktorá bola zverejnená nadáciou na podporu rozvoja miest a obcí, sme zareagovali a výsledkom je tá lavička, ktorá je istou atrakciou. Mesto Michalovce zareagovalo na našu poslednú výzvu, ktorá bola uverejnená, respektíve terajšie naposledy uverejnenú, a samozrejme žiadala o všeobecný finančný grant. Išlo o smart lavičku. Inteligentná lavička má viacero funkcií, napríklad aj dobíjaciu, na základe ktorej si viete svoj tablet či smartfón nabiť aj takýmto spôsobom. Solárne poháňaná inteligentná lavička slúži prevažne na dobíjanie smartfónov, tabletov či notebookov, ale ponúka aj pripojenie do siete internet prostredníctvom integrovaného hotspotu. Ale okrem iného má iné schopnosti, napríklad meria teplotu, meria vlhkosť vzduchu, kvalitu ovzdušia. Na základe vyhodnocuje napríklad na základe meteo hlásení to, že či sa vypne alebo nie. Keď dáme pozor na neprispôsobivých, ktorí si nevážia nič a pobehujú po meste a likvidujú všetko, čo vidia, myslím si, že tá lavička bude prospešná všetkým. Musíme si to chrániť, myslím, že stála dosť veľa peňazí na to, aby si to ľudia mohli uvedomiť, že škoda zničiť takú dobrú vec. Je to určite skvelá vec, že mesto Michalovce niečo takéto má. Človek, keď vyjde večer vonku, napríklad potrebuje si nabiť telefón, alebo aj turisti, keď je tu pripojenie Wi-Fi, takže môžu si pozrieť čokoľvek, niečo o meste alebo o okolí, keď niekam chcú ísť. Táto lavička, kde vlastne si človek môže nabiť či mobil, či tablet, či notebook, je veľmi prospešné. Z Michaloviec pre Východoslovenskú televíziu Nikoleta Ferková.